U mikrofonu Zdeněk Moták, trenér ocelářů po dnešním utkání dvou partnerských klubů v Vítkovísku a Třince. Pane Motáku, i bez několika opor jste utkání zvládli. Možná výsledek prioritně nešlo, ale jaké poznatky jste získal po dnešním utkání? Tak samozřejmě máte pravdu, že o výsledek ani tak nešlo. My jsme potřebovali hrát nové hráče, mladé hráče, zapracovat je, aby si zvykli na náš systém, na styl, kterým se Třinec prezentuje. Takže kvalitní utkání, které musím říct, že jsme měli celý zápas pod kontrolou, celkem i zaslouženě jsme vyhráli. I nejenom v normální hrací době, ale i ty nájezdy. Samozřejmě máme teďka v příštím týdnu ještě další přípravné zápasy, takže budeme reagovat dál. Co jste říkal na tu kulisu, přece na většinou přípravné zápasy nechodí tolik diváků, tak jak se vám to líbilo? Výborná, určitě to bylo podpořeno i tím, že byla báječná asi autogramiáda mistrů světa a našich hráčů z poháry, takže já si myslím, že to je důležité, že jsme udělali divákům radost. V horkém dní se mohli schladit a mohli se třeba i zahrát výkony obou mužstev. Hrať 60 minút takmer pod tlakom, to znamená, že súper nás stále aktívnym pohybom dostával pod tlak. Sme v podstate celú tú prípravu očakávame, že toto bude to, čo potrebujeme, aby sme sa vedeli na to pripraviť do ligy. To znamená, musíme byť stále 60 minút sústredení. Mne sa ľúbilo na súperovi, že proste šlapal, nečakal, dostával nás pod enormný tlak. Na druhej strane veľa vecí sme vyriešili dobre. Samozrejme, veľa vecí sme nevyriešili ideálne, ale to je presne to, čo potrebujeme. My musíme odhaliť naše chyby alebo naše slabiny, na ktorých musíme vedieť pracovať, aby sme dokázali 60 minút hrať ten herný plán, ktorý máme nastavený, a potom, keď toto budeme robiť 60 minút, budeme schopní dávať do toho pridanú hodnotu niečo navyše, viacej kreativity, viacej možností a riešení, ale hovorím, 60 minút my musíme hrať to, čo sa povie, 60 minút musíme vedieť, čo chceme hrať, ako to chceme hrať, kde to chceme hrať, a potom si myslím, že to bude v poriadku. Máme pred sebou ešte veľa prípravných zápasov, ktoré budeme v podstate využívať práve na toto. Za druhé, fantastická atmosféra, plný zimný štadión, sviatok hokeja. Nechceli sme samozrejme predať kožu lacno, ale s takým superom sa ťažko hrá. Na druhej strane do poslednej chvíle, keď sa bavíme o výsledku, bolo 2-2 presilovka. Miesto toho sme dali na 3-2, dostaneme, ale pre nás určite ten účel tento zápas splnil.